Alexandra Veľká, Lukas. 15. kapitola. Ocitol sa priamo oproti Lucii, ktorej tvár prezrádzala úplne všetko. Že počula, čo hovoril. Že jej došlo, že za všetky odvolané stretnutia kolegov, ktoré sa poslednou dobou stávali, môže on. Že sa jej za chrbtom pokúša riadiť život. Že je zúrivá. Že toľko času, koľko by ona potrebovala na upokojenie, človek nežije. Že toto mu nikdy neodpustí. A že jeho šance získať ju sa práve definitívne rozplynuli. Dívala sa na neho s výrazom bohyne pomsty ešte pár sekúnd. Potom sa rozohnala a celou silou mu vrazila facku. Všetko stíchlo. Lukas na chvíľu privrel oči, ale okrem toho sa nijako nepohol. Lucia sa zvrtla a nahnevaným krokom odchádzala chodbou za absolútneho ticha takmer 8 stovák zamestnancov, z ktorých väčšina sa ešte aj zasekla v pohybe. Lukas bez pohnutia stál. Spomalene vnímal, ako jeho líce opúcha a páli. Celé oddelenie čaká, čo urobí. Luciine kroky nechávajú stopy v koberci. Rozbehol sa. Dostihol ju možno po 10 metroch. Stále v otvorenom priestore, ale bolo mu to jedno. Schmatol ju za zápestie a strhol k sebe. Ako ju zvrtol, chytil jej aj druhú ruku a krokom medzi nohy ju prinútil oprieť sa o stenu. O tú jej svojimi rukami zápestia prirazil, celé telo pritlačil svojim. Nestihla ani vykríknuť, kým jej vrazil jazyk medzi pery. Až hrubé nájazdy jeho úst ju prebrali z prekvapenia. Pokúšala sa ho uhryznúť, ale pri aktuálnej surovosti si to zrejme ani nevšimol. Jej odpor ignoroval takmer celú minútu. Až potom pomaly, neochotne prestal. Uvoľnil zovretie, ustúpil a ruky spustil voľne vedľa tela. Nehybne sledoval, ako konečne chytila dých, odlepila sa od steny a odišla. Neotočil sa za ňou. Vedel, že keby to urobil, videl by ju vojsť do kancelárie a v zápätí výjsť aj s listom papiera, s ktorým by zmizla za rohom. Otočil sa opačným smerom a namieril si to do Petrovej kancelárie. Vošiel a zabuchol za sebou dvere. Dnes si dopracoval, obleč sa, padáme, oznámil kamarátovi. Peter udivene zdvihol hlavu od papierov a keď si Lukasa, prechádzajúceho za jeho chrbát, prezrel, zdvihol obočie ešte vyššie. To je facka? Lukas zo známej skrinky za ním vybral fľašu whisky a otvoril ju. V živote som takú nedostal. Odpil si rovno z fľaše a doplnil: a v živote som si žiadnu tak nezaslúžil. Peter prekvapene sledoval ubúdajúci alkohol. Ty vieš, že je 10 hodín do obeda, však? Lukas ho prevrtal pohľadom. Že som totálny chuj, mi už dnes niekto vysvetlil. Nepridávaj sa aj ty. Peter obranne zdvihol dlane nad hlavu a presunul sa k vešiaku so svojím sakom. Použijem tvoj telefón, oznámil Lukas, hneď aj vytočil klapku personálneho a prepol na reproduktor. Kým znel vyzváňací tón, vybral Lukas 2 poháre, do oboch nalial. Ahoj Peťo, počúvam ťa, ozval sa ženský hlas z telefónu. Zdravím vás, tu je Lukas Lamark. Dobrý deň, pane, ako vám pomôžem? Zožeňte mi čo najskôr novú asistentku. Sadol si. Škaredú, neodpustil si doplniť. Peter sa zasekol v obliekaní saka, žena v telefóne zaváhala. Áno, pane, samozrejme, odpovedala konečne. Peter sa predsa len obliekol a vzal do ruky pohár. A prosím vás, Lukas upokojil hlas. Vypíšte mi na dnes a zajtra dovolenkový lístok. Iste, pane, príde ho ľudská podpísať? Prehltol na prázdno a odkašľal si.
Nie, Ľudská to nepríde podpísať. Zjavne u vás ešte nie je. Bude každú chvíľu. Áno, práve prišla. Lukas sám pre seba prikývol. Urobte všetko tak, ako bude chcieť. Áno, pani, samozrejme. Ďakujem. Zrušil hovor a pozrel sa na Petra. Ten do seba otočil pohár a položil ho. Do boha, ty si tu Luciu predsa len plátil. Aj Lukas svoj pohár dopil a položil. Nemáš ani predstavu, ako veľmi som chcel. Bol by som dal čokoľvek za to, aby som mohol. Peter ho chvíľu sledoval a potom súhlasil. Poďme piť. Porozprávaš mi, ako si prišiel k tomuto štýlovému make-upu. Zasmial sa a pokračoval. Podľa toho, ako vyzeráš, to musela byť riadna šupa. No, to bola, prikývol Lukas, už tiež so smiechom a vstal. Tu budem cítiť ešte dlho. Ty, nechceš radšej chvíľu počkať, nech ti to vybledne, kým pôjdeš von? Priebala mi na marketingu. Tam je asi 1000 ľudí. Ver mi, to už je jedno. Lukas otvoril dvere a Peter opäť vyprskol smiechom. Ja som vždy hovoril, že Lucia má štýl.